Pamätáš si na ten moment, keď si bol zamilovaný, alebo keď si bola zamilovaná? Keď tvoj partner pre teba znamenal celý vesmír pocitov, celý svet toho najkrajšieho, čo si dovtedy len poznal? A čo všetko si na tom partnerovi všímal, čo všetko si na tom partnerovi videl? A ako si sa pri ňom cítil? Všímal si si to pozitívne, alebo si si všímal to negatívne? A čo ten partner všetko pre teba v danom čase znamená? Absolútne všetko. Ale z nejakého dôvodu sa to počase zmenilo. Z nejakého dôvodu tieto pocity pominuli. Z nejakého dôvodu, možno počase, si tvoju pozornosť začal smerovať na to, čo chceš ty, čo potrebuješ ty, ale nie na to, čo potrebuje ten tvoj partner. A možno v skutočnosti je to ako mať doma nádhernú a krásnu kvetinu. Kvetinu, ktorá prišla do tvojho života a o ktorej dávaš úplne všetku svoju pozornosť, ktorej dávaš všetku svoju energiu, ktorej dávaš každodennú starostlivosť. A vôbec nie si prekvapený, keď náhodou tá kvetina ti uvedne po pár týždňoch, po pár mesiacoch, ak si do nej nedával potrebnú výživu, potrebnú vodu, a vôbec sa ani nedivíš. Tak prečo sa divíš, že tvoj vzťah zanikol, tvoj vzťah vychladol, tvoj vzťah uhynul práve keď si prestal mu dávať tú potrebnú výživu? Ale nehovorím o výžive, o ktorej si ty myslíš, že je tá správna. Ani kvetine nenaleješ Coca-Colu. A aká je tá výživa to tvojho vzťahu? To výživou je naplňanie potrieb tvojho partnera. Tou výživou je dať tvojmu partnerovi to, čo je na jeho hodnotovom rebríčku to najvyššie. Priniesť do toho vzťahu práve to, čo je dôležité pre tvojho partnera. Niečo je dôležité len pre teba. Pretože to, čo si ty myslíš, že je to správne, nemusí byť správne práve pre neho. Tak sa ho opýtaj, čo je to hodnotné práve pre neho. Čo má práve ten význam pre neho ako ten jeho skutočný, tá skutočná potrava, ktorú práve on potrebuje, a tu mu priniesť do jeho života. Pretože čo sa udeje? Ten vzťah uhynie ako kvet, ktorému nedávaš práve tú potrebnú výživu. Ale nie je to práve o tom, že máš skákať, ako tvoj partner píska, a naozaj mu splniť všetko, čo mu vidíš na jeho očiach. Ale je to o tom, že rešpektuješ ľudské potreby, ktoré my ako ľudia máme. Že máme potrebnú aj istotu a byť aj určitej neistote. Ako títo dvaja mladí ľudia, teraz je celý vesmír okolo nich. Povedia si dnes svoje áno a ich život naberie úplne nové obrátky. Ale bude tá láska trvať celý život? Bude to naplnenie také, ako je dnes, aj o 10 rokov, o 20 rokov? Ťažko povedať. Záleží to od toho, ako dokážu správnou výživou zalievať tie svoje kvetiny.